Tento program obsahuje audiokomentár. Nechajte tance, pristúpte bližšie! Zažijete senzáciu, akú ste v živote nezažili! To je on, Patrik, najsilnejší muž na svete! Pristúpte bližšie, zažijete senzáciu, akú ste v živote nezažili! Pristúpte bližšie, nech sa máči bližšie! V tomto meste ešte nik nevyhral nad našim slávnym Patrikom, ale čo sa nestalo, to sa môže stať! Čo sa môže? Nič sa nemôže! Pozri sa na tie svaly, opáč ich! Pozri, tak! Vážený, áno, nechcete, aby sa Patrik v deň svojho najväčšieho sviatku s niekým pobil. Ale akého sviatku? Vy neviete, aké meno najviac oslavujeme každý rok? No predsa Patrika, ty trúbiroch! Veď je Patrik! Ťahaj, ťahaj! Neboj sa, Patrik má vencov dosť, jeden môže oželieť. No, poď! Výborne, výborne! Držal si sa! Pabrák! Chce to ešte niekto vyskúšať, nech sa máči! Pozor! Patrik, ukáž im, čo dokážeš! Pozor, susedia! Pozor! Pozor! Ticho! Ticho! Pozor! Dívajte sa, ako sa to robí! Pozor! Tak čo? Kto sa chce so mnou merať? Ha? Nikto, dívajte sa! Pozor! Pozrite, stráca sa v oblakoch! Už je ako Špendlíková hlavička! Pochybuje ešte niekto o našom Patrikovi? Nie, nikto nepochybuje! Pozor! Pozor! Tak čo, Gulička? Čo si tam videla? Porozprávaj, čo si videla medzi hviezdami v deň Patrikových menín. Nič nepovieš? No tak si bež. Bež si medzi ostatné. Susedia, potrebuje ešte niekto dôkaz o tom, že som najsilnejší. Keď si taký silák, poď a vyvádajme súdy z pivnice, no? Čo z takej sily, čo len tak na vnímoč vychádza? Súdy váľač! Súdy váľač! Keď si taký mocný, tak sa pusti so mnou zapasy! So slabším si chce sily merať, čo? No slabším, keď budeš váľať súdy, tak si aj mocný, nie? Patrik, zdrab ho! Čo? Čerta si ty najsilnejší, čo? Poď, Patrik! Jedno sú. Pizza. Vieš toto? Ukážte sa! Ako pijeko! Pozor! Susedia! Pozor! Pozor! Nenájde sa nikto medzi vami, kto by si chcel so mnou merať sily? Zjavná matika. Nech sa zdraví
Troškou múčky poľa húčky posypeme lopatu. Tu a tu, tu a tu, posypeme lopatu. Pomastíme, namastíme husím pierkom bochníček. Bochníček, bochníček, upečie ťa ohníček. Každý peceň šup do pece a je práca hotová. Hotová, hotová, a je práca hotová. Ale kdeže je hotová, zasa pekne odznova. Troškou múčky poľa húčky posypeme odznova. Troškou múčky poľa húčky posypeme lopatu. Tu a tu, tu a tu, posypeme lopatu. Nerobím, mám sviatok. Som zase najsilnejší. Tvoja sila ich nenasíti. Akože môžem v taký slávny deň robiť, všetky noviny budú o mne. O mne písať. Z toho veru ja nič nemám. Od rána tu sama robím a ty sa len zabávaš. No čo z takej sily? Hán, nože mi podaj krčach čerstvého mliečka a takýto kus pečeného mäska. Lebo z mojej sily veru nič nezostane, tak som vyhľadol. A sám si už nevieš ani zobrať, čo? Hej, žena moja, ty mi všetko robíš na schvál. Ešte aj to mäsko a mliečko si mi tak nepodala, ako sa na poriadnu slušnú ženu patrí. A čerstvého chlebíka si by už vôbec neukrojila. Ale pozrime ho, zaprával si! Ako som mohol? Veď na oslavu patróna mesta som predsa musel ísť, či nie? Vieš, čo mi povedali v meste? Že nevládzem, že sa bojím. Vieš si ty vôbec predstaviť, čo by sa stalo, keby som v taký slávny deň neprišiel na meranie síl? No, čo by sa stalo? Svet by sa za nezrútil. Hán, nože potisni to mliečko a to mäsko bližšie. Keby si aspoň tak chutne a tak dobre nepripravila. Áno, je to len tvoja vina, že mám na takú veľkú kuť. Ale čo nepovieš? Len sa natiahni, neuškodí ti. Ja. Dobrú chuť. Ďakujem. Hej, nože poďte jeden sem. Tu máš. A dojes mi noviny. Áno, Patrik. To je dobrota. To je dobrota. Patrik! No. Patrik! Pozri sa, píšu tu o tebe. Čo? Tu na? Kde to je? Na tejto strane. A ešte tu. Zápas roka. To je o mne. A potrebujem okuliare. Dojes mi. Zápas roka. To je pekné. Zápas. Jo, daj. Zápas. To sú čudné noviny.
Čudné Čo je na noviny. nich čudné? Všetky písmená sú hore nohami. Však bodaj niekedy ich držíš hore nohami. No viem, no čo? Viem. Keď má niekto okuliare, musí na to prísť. A zapamätajte si, noviny nemajú nohy, takže nemôžu byť ani hore, ani dole nohami. Áno? Ale však ty si vravel, že sú hore nohami. To som vás skúšal! Čo? No, kde som to prestal? Zápas roka. To je určite o mne. Zápas roka je len raz v roku. Ja som najsilnejší, takže je to určite o mne, keď je zápas roka. No, zápas roka je o mne. A keby som nebol taký unavený. Keby ma tak oči neboleli. Hádam si len očami nezápasil, či hej? Aj očami. Len skús niečo zdvihnúť a uvidíš, ako vypúliš oči. Čo ty vieš o zápasení? Každý pri veľkej váhe vypliešťa oči. Pozri, takto dá. Aj ja? Z toho, že sa o teba tak starám. Škoda reči. Kde som to prestal? Tuto je. Ako nám oznámil, ja nevládzem, ja som tak unavený. Ja som celý deň ťažko pracoval, čo ja nevládzem. Jak to môžem vládať ako nám? Ja nevládzem. Hán, nože mi prečítaj, čo tam píšu. Hán. Mami, svoje roboty dosť. Hán. A vy čo tam robíte? No, prečítajte mu to. No, rýchlo. Lukáš, Patrik. Čo tam je? Poďme. Ako nám oznámil náš zvláštny spravodajca, Áno? Silák Dávid zo Zámoria sa pripravuje k nám na cestu, aby si zmeral sily so Silákom Patrikom. Patrikom, to je ono. Davida trápia pochybnosti, ktorý z nich je silnejší. Rozumie sa ty ja? Lukáš? No. Lukáš? A tak sa s ním chce stretnúť. Dávid venuje denne niekoľko hodín denne plávaniu, rúbaniu stromov a... Patrik, ako vidím, budeš mať veru. Roboty neúrekom, pozri. A čo je na zadnej strane, ukáž? Patrik. Dávid. A čo tam čítaš? Rozumiete? Čo je tam? My už musíme ísť. Dovidenia! Kam bežíte? Dovidenia. Kam bežíte? Však nebudem sa vás s tým zhovárať! Daj to sem! Daj to sem! No, tuto je. Niekoľko hodín denne trénuje. Vie i duby sadiť. Hory prenáša. More prepláva. Fíha, to bude paráda. To bude paráda. Tak ma strašne pichlo pri srdci. Čože si on počne s chorým Silákom? Ako si veľmi rýchlo si ochorel. Veď ešte pred chvíľou ti nič nebolo. No tak, no choroba príde na človeka z nenazdania a ne... A však to je veľmi ďaleko. Hory, lesy, útesy skalné, moria musí prejsť, než môže zablúdiť. A čo ak má kompas za mapu? S takými vecičkami sa k nám veľmi rýchlo dostane. Myslíš? No, baveru myslím. Jaj. Ani si sadnúť. Tak ma pichlo pri srdci, ani sadnúť si nemôžem. To je strašné. Máš, čo si chcel. Len sa stále nadrapuje, že si tým najsilnejším a nevie, že môže byť niekto od teba aj silnejší. Keby som bol zdravý, ja by som mu ukázal, no ale tak čože, no čo... Pozri sa mi do očú. Ty sa bojíš. Bojíš sa. To je dobré, ja že sa bojím, to je dobré. Joj, bojíš sa, srdce ti búcha, ako poplašný zvon, bojíš sa. No Patrik, nech je už ako chce, ale teda vyhrať by si predsa mal. Ja aj vyhrám určite, čo sa bojíš, ja vyhrám. Určite. Jaj, klopem, búcham, žemlí sa starej žene zachcelo, ale mladí si len hrkútajú. Že hrkútajú, detka na veru, hrkútajú. Čo tak smutne? Nora, nedobiezaj, viem, že si počúvala za dverami. Daj žemlu, Han, keď sa jej zažiadalo. Nie, tak Patrik, nie, počúvala som, ale už i v meste hovoria, že si ťažko chorý. Čo bude s našou povesťou? Najsilnejší vždy bol z nášho mesta. Ale neboj sa, tetka Nora, zdravý je, ako buk. No, veď som videla,
No, čo mi to chceš navravieť? Srdce obolí. Pozri, teraz sa zaň drží. Vidíš? Daj tu! Patrik, nie! Patrik, nie! Patrik, vidím. Dobre sa vaj, Hán, dobre sa vaj. Patrik, vidím. Joj, zabij! Joj, tam! Patrik! Spodrepov je naša norma, aby bola dobrá forma. Viacej cvičme, nehovorme a chceme byť stále vo forme. Predpažíme, zapažíme, upažíme, rozpažíme. Predpažíme, zapažíme, lenivosti zaprážime. Hádam by stačilo, nie? Nestačí, pokračujeme ďalej. Kto chce byť silný, musí cvičiť. Kto vie, čo nás čaká? Povráva sa, že nad silákom Patrikom sa široko ďaleko nikomu nepodarilo zvíťaziť. A kto chceme dokázať my, musíme sa udržiavať v kondícii. A preto raz, dva. Pripažíme, napražíme, zapražíme a spažíme. Udržiavať v dobrej forme, cvičením sa my snažíme. Dosť, Dávid. Keď sa budeš toľko namáhať, neprejdeš už ani míľu. A pred sebou máme ešte toľký kus cesty. Dobre teda, pôjdeme svižnejším krokom. Samozrejme. Keď tam chceme ráno byť, treba sa pobonávať. A teraz mapu. My sme teraz asi tu a týmto smerom nám treba ísť, aby sme prišli k Veľkej Mláke. Pre teba je oceán veľkou mlákou? No a čo? Dávid tak hovorí a on si to môže dovoliť. To je najsilnejší, keď sa mu zachce, preskočí ho ako Veľkú Mláku. Ale ešte nevyhral. Až keď zvíťazí, môžeš hovoriť, že je najsilnejší. Nehádajte sa mi tu. Radšej mi povedzte, čo sú to tu nás za hnedé škvrny? To? To! Skalné útesy. Najťažší úsek cesty. Ak tie budeme mať za sebou, sme na mieste. Aha. Hovoria, že cez ne ešte nikto neprešiel. Lode na tých miestach stroskotávajú a živá noha tam ešte nevkročila. Len čajky na skalách si uvili svoje hniezda. Nož čože? Deň sa ukazuje pekný. Na cestu, kamaráti. Uvidíme, či aj pre nás budú skalné útesy neprekonateľné. Nikde nič. To ste zalovení. Toto, možno tak to bude. Ani tak nie? To je zvláštne. Tak. Čo sa... To je... No. Ženička moja, nože mi choď kúpiť druhé noviny, kde píšu niečo o mne, ženička moja. No veď ma vyhlásili za najlepšieho. Každý rok to tak bolo, všetkých mám odložené. Choď, nemáš to ďaleko, no, choď, tak. A rýchlo sa vráť, rýchlo. Joj. Keď príde, zbehnú sa ľudia, to je pravda. Zbehnú sa ľudia, no. Čo bude, keď prehrám? Nie. To je vylúčená vec, čo? Ja nemôžem prehrať, to neexistuje. Han! Nemôže prísť naše mesto do hanby, nie? Nie mesto, ale seba, Patrik. No. Mestu bude predsa jedno, kto je najsilnejším a ty, keď prehráš, aspoň budeš poriadnym pekárom. Han, môže prečítať, čo tam píšu, no, rýchlo. Dnes ráno bol vyhlásený silák Patrik za najsilnejšieho. Nenašiel severu široko ďaleko nikto, kto by ho bol premohol. To sú slová, čo? Človeku je hneď ľahšie pri srdci. Dobre píšu. Dobre!
Dobre, Píšu. Človek cíti uspokojenie z takých správ. To je ono. Ešte som nedočítala. To hlavné si už povedala, ostatné ma nezaujíma. No ale počúvaj. Ale ako píšu ďalšie noviny, druhý silák David je už na polceste do nášho mesta, aby sa stretol s Patrikom. Bude to zápas storočia, na ktorý sa všetci čítaj, žena moja, tešíme. pomaly. Také veci sa nedajú čítať len tak obyčajne, ako by sa nič nedialo. Pomaly. A deje sa niečo? Len počúvaj. Silák David je už na polceste do nášho mesta, aby v čestnom boji zvíťazil nad Patrikom. Nečítaj ďalej. Čo? Nečítaj. Vy ste má viacej sily ako ja. Veď vieš, že ja som tiež prestal trénovať vtedy, keď sa nenašiel nikto, kto by ma premohol. To si tiež... Bojíš sa, Patrik, vidím to na tebe, že sa bojíš. Au. A ja sa obojím. Všetci sa oboja. Nie len ja. Hovoria ľudia o ňom, že on keď sa nás hostí a dupe nohami, tak celá zem sa trasie pod ním. Čo? A on keď vlastne jednou rukou volá, tak na mieste z neho rezeň. Čo? Aj hory vie prenášať takto. Nie, ja sa s tým merať nemôžem. Nie. Už tak hory prenášať je veru užitočná vec. Žil on v našom meste, určite by nebolo toľko tieňov od skalných útesov. Ale ty sa do takej roboty nepustíš, pravda? No čo sa ja môžem, no len sa na mňa pozri, no. Aký som chudáčik, no. Aký som dengravý, kozňa koža, no. Chudokrvný, čo? Naše váhové kategórie sa vôbec nedajú porovnať. A prečo sa potom každý rok považuješ za velikáša, každý rok sa ho necháš voliť, a? No pozri sa na tie vence a diplomy. A ty sa naozaj nechceš proti nemu postaviť. Čo povedia ľudia v meste, že si ich oklamal? Hamba. Jej, pomôž mi. Áno. A možno, že ani on netrénuje, nie? Možno tiež. No počkaj, nie. Pomôž. Aha! Nevládze. Veď váži toľko ako ty. Lenže na rozdiel od teba každé ráno cvičí. Chodí plávať. Pracuje v lese a na poli, aby nadobudol silu. Tak a to je všetko. Áno. To je všetko. Čo hľadáš? Meč! Meč, poď do mi! Meč a prílbu! Ale nehľadaj, Patrik. Dávno sme ich vymenili na lopaty. Na sádzanie chleba. To je sám si povedal, že ich netreba. To je nešťastie. Z brniny nám zostala dierkovaná príľba. Dobre sa cez ňu múka osieva. Pozri. Dedová zázračná čiapka. Keď si ju dám na hlavu, tak ma neuvidíš. Pozor. Raz, dva, tri. Vidíš ma? Ešte ako? A teraz? Kuk. Ale nezavadaj, lebo sa mi chlieb pripálí. A teraz ma vidíš? Kuk. Pravda, že si nápadneš ako bez čiapky. Chcela si povedať, že keď sa lepšie pozrieš, tak ma vidíš hmlisto, ale tak ako cez pavučinku, nie? To si chcela povedať? Nie, v tej čiapke sa na trhu nájdem aj v najväčšej hmle, aj medzi pavučovým veľkým ako rybárske siete, to som chcela povedať. Ty sa len bojíš priznať, že ma naozaj nevidíš, to je to. Bojíš priznať. Tak ťa teda nevidím. Naozaj? To znamená, že keď mám na hlave čapicu, tak môžem robiť, čo sa mi zachce a nikto ma neuvidí. A toto ja robím? Vidíš ma, toto ja robím? Robiť si môžeš, čo chceš, ale tento lekvár si nevarila, vylizovať ho tiež nebudeš ty. Ako si ma mohla vidieť, keď mi ma nevidíš? Teba nie, ale lyžicu veď sama chodí po izbe. A mi uľavilo. Ale si myslel, že ma už vidíš. Počkaj! Hop! Vidíš ma? Čo robím? A teraz? Šaša zo seba robíš tak. To teraz robím. Šaša zo seba robíš tak, veru ty. Takže... Ty ma naozaj vidíš, no. To je zlé. Naozaj ma vidíš, čo? Pravda, že ťa vidím, ale že vraj čarovná čiapka.
Krvil porantal. Pozri, ako sa s nej práši. To mole potvory, čarodejnú silu s nej vyhnali. Kde ste boli? Tu nás chytím. Jedeš, poď sem. No, neudeš. Ideš. Počkaj. Ha! Tak, mole jedna. Ty z nej nebudeš čarodejnú silu vyžierať. Nemáš hranec jeden. Tu máš za ucho, druhé. Čo si ja len počnem. Nielenže mi koste rozmlia vždy všetky, ale tam v meste. Ale čo toľko lamentuješ, Patrik? Veď tamtoho si ešte nevidel a on vie toľko o tebe, čo ty o ňom. No, a možno, že ani nie je taký silák, ako sa povráva. No? Keby si len mala pravdu, to... Patrik, no počúvaj, zase píšu o Dávidovi. No? Tu na tretej strane. Silákovi Dávidovi ostáva ešte prejsť 3000 kilometrov. Dnes večer alebo zajtra ráno naše mesto uvidí zápas, na ktorý sa všetci veľmi tešíme. Veríme nášmu Patrikovi a tešíme sa, že nenastrví česť nášho mesta. Silák Dávid odpovedal nášmu redaktorovi na niekoľko otázok. V akých disciplínach budete zápasiť? V grécko-rímskom zápase, prenášaní hory a v šerme. Vidíš? Vidíš? No, to si ma ty nahovorila, aby sme z meča lopatu urobili. Ako budem hájiť česť nášho mesta? To bude len tvoja vina, keď nezvíťazím. Fuj, Patrik, že sa nehambíš. Bola by som rada, keby si prehral, pretože si vôbec nezaslúžiš víťazstvo, vieš? No, čítaj ďalej, čo je tam ešte aj? No už skaly prenášať je veru užitočná vec. Nad našim mestom robia celý deň teň a z druhej strany, kde ich hneď, púšťajú do mesta severák. A čo myslíte, Dávid, ktorý z vás víťazí? Určite ten silnejší som, ale presvedčený, že tým silnejším som ja. Vidíš, Patrik? Ale neboj sa. Všetci ti budeme pomáhať. Predsa nedovolíš, aby sa nafúkoval ako kohút na smetisku. Ten silnejší som ja. Ale veď Patrika ešte ani nevidel. Mali by sme mu dať príučku, aby sa druhý raz tak nevystatoval. No, hoci tie kamene by sa zišlo poprenášať. Počkaj. A veď my mu ukážeme. Odnechte sa mu k nám chodiť. Aby bola dobrá forma. Viacej cvičme, nehovorme a chceme byť stále vo forme. Predpažíme, upažíme, rozpažíme, zapražíme, udržiavať v dobrej forme, cvičením sa my snažíme. Otvára papuľu ako malý žralok. Prešli sme poriadny kus cesty, zdraví a celí, ale čižmy, aha. Čľupávajte si čižmičky. Rozbal torbu, Richard. V žalúdku me vyhráva poriadny orchester. Najprv nové topánočky. Raz. Dva. Sedia ako uliaté. A teraz to hlavné. Tak, aj už nerob také parády. Poriadne sme za celý deň vyhladli. Ejha, vedie to Dávid. Keby Patrik vedel, že sú tak blízko. Nechaj to! Ešte to nie je hotové! Pobrežné útesy sme prekonali. No. Ostáva nám už iba cesta k mestu. Prešli sme súž, more, nedobytné skálne útesy. Ale máme ešte jednu prekážku. No akú? No predsa Patrika. Musíš nad ním zvíťaziť. To je tá najmenšia prekážka. Tej sa ja vôbec nebojím. Len neskáč. Náš Patrik je aj tak najsilnejší. Mali by sme mu dať znamenie, že sme tu. No vidíš, to je výborný nápad. Myslím si, že by sme mali odvaliť do mora nejaké bralo. Nech všetci vedia, že sme tu. No. Nemôžeš chvíľu počkať!
sme mali. Teraz už všetci vedia, že sme na ostrove. Určite. A nás bude do rána prefúkovať vetrisko. Zbúra si nám závetrie. Vydržíš? Vary, tu nebudeme nocovať. Budeme. Aspoň uvidíš západ slnka. A východ, ranné zore. Ďakujem pekne. Dosť sme premokli. Mali by sme sa pobrať radšej rovno do mesta. Pane Richard, či nevieš, že návštevy nikdy neprichádzajú večer? Všetky návštevy prichádzajú ráno, aby mohli ešte v ten istý deň odísť, ak by boli hostiteľovi nepohodlné. Neodídeme odtiaľto len tak. Mestskí páni nám musia urobiť oslavu na tvoje víťazstvo. No len aby to nebolo naopak. Potom nás určite pozvú a ponúknu vankúše z najjemnejšieho hodvábu, hebučkého peria, z najjemnejšej morskej trávy. A tu, aby si človek zložil hlavu na skalu. Ale nefrfrli, Richard. Prežili sme už aj horšie veci a tu sme. Túto noc vydržíš. Keď privriem oči, vidím postele s baldachínom. Spomeň si na dnešný deň, čo všetko sme robili. A oddaj sa snom. Oni ťa zavedú do tých najmäkších postelí. Vedej. Aby som nezabudol. Ty, Filip, pôjdeš zajtra ráno na výzvedy. A ty, Richard, zostaneš tu. No, dobrú noc. Dobrú noc. Takáto pasa určite pomýli aj jeho. Tak, a teraz si rozdelíme úlohy. Ty choď kúpiť čepček, kolísku, sladké drevo na cumlanie a nakoniec choď holičovi, veď ťa na hladko holila ostrihal. Musím, však bude zima na hlavu. No tak nemusíš, môžeš aj zápasiť. Nie. S tvojím pánom sme súhlasili, tak nie. Dobre, no a vy chlapci choďte na pobrežie nazbierať ploskače a okruhliaky. A kde máš kamaráda? Išiel na pobrežie. Čo je? Videl som ich. Sú na pobreží. Koho? Majú prísť až ráno. A kto? No David Joj, rýchlo do práce, nemáme veľa času. No chlapci, aj vy. Čo sa deje? Donesieme zo 2 koše. A ploskače nech sú poriadne veľké, tak na 2 dlane. Dobre. Chudáke potrebuješ. Hej, veru, hodne chce sa nášmu hostovi prísť k nám ešte raz. Hoci po naučenie by sa aj tebe zišlo. Ale prečo sa so mnou tak zováraš, ha? Ale čo, nejde mi o teba, ale o mesto, aby sme v hanbe neostali. Áno. No. Myslela si to vážne? Čo? Vlasy. Šmik. Ty, rob tak, ako som povedala, no. Ja budem vyzerať ako prasiatko. Alebo ako slniečko. Ako sa ukážem pred ľuďmi. Budeš sedieť doma chleba piecť, kým ti vlasy nedorastú. Ľudia aj tak vravia, že také posúchy, aké pečieš ty, nemajú páru široko, ďaleko. No, choď môj. Choď. No vidíš, tak ja som nielen najväčší silák, ale aj dobrý pekár, akému páru nie v meste. No, choď. Troškou múčky, poľa húčky, posypeme lopatu. Tu a tu, posypeme lopatu. Pomastíme, namastíme husím pierkom bochníček. Bochníček, upečie ťa ohníček. Každý peceň šup do pece a je práca hotová. A je práca hotová. Ale kdeže je hotová, zasa pekne odznova. Troškou múčky, poľa húčky, posypeme odznova. Troškou múčky,
Keď ráno skoro staneš a pôjdeš priamo oproti slnku, nájdeš poklad. Ja? Netáraj. Máš to tu napísané na ruke, všetko sa ti musí splniť. Uvidíte, čo ste ešte nikdy nevideli, vážení. Senzácia svetového kalibru. Pristúpte bližšie, vážení. Svetoznámy majster Grecolini. Zo svojho valca môže obliecť celé naše mesto. Pristúpte ďalej. Senzácia, akú ste v živote nevideli. Nech sa máči, lacno, uvidíte senzáciu. Príďte ďalej, postupne. Vážení, nech sa máči, príďte ďalej, svetoznámy majster Grecolini. Patrik, čože to kupuješ? Ukáž. Variť ale neposlala Hán kupovať pre seba košielku. Ja či to pre hostia, čo čakáš? Stráca, ty je žibaba jedna, čo chceš? Čo? Daj mi to! A sme naspäť. Poponáhľali sme sa, čo? Tak, dobre ste prišli, chlapci. Cestu som už pripravila. No, dajte tie koše sem. Ploskáče sem, okruhliaky na túto stranu. A pečeme takých koláčov, že si náš host prsty oblíže. Na pobreží silák Dávid odvalil do mora obrovskú skalu. A preto bol ten rachot. No, poďme rýchlo do práce. Pomastíme, namastíme, husím brkom bochníček, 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 upečie ťa ohníček. Každý peceň šup do pece a je práca hotová, hotová, hotová a je práca hotová. Tak, pre hostí by sme už mali napečené. A teraz pre moje malé bábätko. Chlapci, zvyšné kamene odneste, nesmie ich tu nikto vidieť. Tak, tieto budú ako perínka a sladké ako... med. Tak. Tak. Kdeže len tak dlho je ten Patrik? Ešte je svetlo. Hanbí sa chodiť s holou hlavou po ulici. Patrik sa nikdy nebojí, ani. Dobrý večer. Ty ale Tak, ako si chcela. Vedia, Ale sa čo smejete? Čo? Daj pokoj. A kolísku kde máš? Pred domom. Chlapci, dones súdnu. A ostatné si doniesol? Všetko. Vieš, koľko mi to dalo roboty? Na rynku som stretol Noru, tá sa divne zadrhla od smiechu, keď ma videla. Pozrime sa, ako mu ten čepčuk pristane a ten podpradníčok ako naozajstnému bábätku, tak? A teraz musí bábätko spinkať, lebo zajtra ho čaká veľká námaha. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc. Tak.
mesto spí. Ale čo poriadnejšie je dávno už v robote, ale ani z oblohy nie. Dávid! Dávid! Rýchlo! No, Rýchlo, obleď sa! Nie sa oblečeť ako treba! Tak nepovedz ani slovo. A sem, veď sem sa nesmestím. Les ani slovo. Áno, ja idem. Tu máš cúrik, múlaj, a keď ti budem dávať koláče, tak ich jedz. Ale ja nemám koláče rád, ja mám radšej mäsko. Kde si videla, kde deti jedli pečené mäsko? Koláčiky jej. No, od cesta ma bolí brúško, ja mám radšej mäsko. Musíš vydržať. A vraj silák. Ako pekne nariekaš, ako naozajstné bábätko. Keby ti niečo chýbalo, tak sa len tak... A neštíp sa, čo sa štípeš, neštíp sa, čo? Miško, som ti do ružova zabrala, ako si od strachu celý zelený. Nemám dudlík. Dobrého rána vám vinšujem. Dobre. Koho hľadáš, dobrý človek? Velikáša Patrika. Tu býva silák Patrik? No tu. A čo by si od neho rád, dobrý človek? No, tak teda tu býva. Pokoj jeho domu. Joj, to treba tomuto domu. Uhádol si. No, poď ďalej. Cíť sa ako doma, nech sa páči. No a ty si akože jeho žena? Zasa si uhádol. Som žena hrdinu, slávneho a najsilnejšieho siláka Patrika. Viem. Chýr o jeho hrdinstve prešiel už celým svetom a dostal sa až k nám. A tak som si s ním prišiel zmerať sily. Ty, No ja, čo má byť? Joj, no škoda ti bolo sem chodiť. Včera si mal prísť. Bol sviatok patrona nášho mesta. Nenašiel sa veru nikto široko ďaleko, kto by bol Patrika premohol, ale dnes nie je doma. Akože? No, dostal správu, že obor Dávid ho čaká pri útesoch, odišiel s ním urobiť poriadok. Jaj, bol taký rozúrený, že ho iste rozdrví. Chudák Dávid. Už teraz ho ľutujem maličkého. No ale pre teba, ako sa tak pozerám, no veru ešte priskoro merať si sily s Patrikom, mal by si ísť pekne domov a ešte, no veru ešte aj troška zosilnieť. Nož aby si vedela, tým silákom Dávidom som ja. Ty? Ja a vonku ma čakajú moji dvaja priatelia. Richard a Filip. Ľudkovia moji, čo len narobia ľudské reči. No ale veď teba opisujú ako najmocnejšieho a najstrašnejšieho velikáša. Nož veď to aj som, hádam. A ty tu tak predo mnou sedíš, nehnevaj sa za to na mňa, ale taký si drobný, taký maličký, taký obyčajný. Joj, keď si spomeniem, že budeš zápasiť s mojím mužom, už teraz ťa ľutujem. Môj muž Patrik je od teba aj väčší, aj silnejší. A tak ja, že som malý, ja som pre teba malý, ja som malý. Nehnevaj sa na mňa, ale musela som ti to povedať, lebo ty si môjho muža ešte nevidel. Ako som ho mohol vidieť, keď sa predo mnou schováva? Aj ľudia si už o tom rozprávajú. Môj muž, Oj. že sa pre tebou schováva. Schováva. Hneď všetko odvolaj, lebo dnešný deň bude pre teba najstrašnejším dňom tvojho života. Chceš niečo povedať? Nie. Len mi je, ako si mi je zima. Tam v noci na útesoch bolo chladno, ale aj nohy mám mokré, aj tu u vás tak ako si fúka. Joj, tak toto máš veru pravdu. No, fúka tu. Už včera sme o tom s Patrikom rozprávali, aby preložil to bralo za oblokom do cesty vetru zo severnej strany. No ale on namiesto toho teba išiel hľadať na pobrežie. Vieš čo?
ak by si sa chcel trošku zohrieť, kým sa Patrik vráti, mohol by si skalu preložiť ty. No, ale radšej netreba, už mi ako si teplejšie. Ale len poď, Ale tak... poď, celé mesto ti bude povďačné a ja ti zatiaľ uvarím troška čaju. No, ale... Poď, kamaráti ti pomôžu. No, tak ale... Poď. A skoro sa vráť, aby ste sa s Patrikom neminuli. Možno, že ho po ceste stretnem. Určite. No, vidíš, ešte aj kus užitočnej roboty urobí. Poď. Jaj, veď mu hora vypadla z rúk. Čo si myslíš, že hory prenáša to len tak? Čo, zase vypadla? Už ma neviem. Nech sa len ponamáha s tou horou. Pozri, hneď je tu svetlejšie. Ja tu nevydržím. Utečiem. Poď do koliskia, čuš. Nie. Poď. Musíš vydržať. No, po masle, ale v tej koliske som ja, nie ty. Čuš. Keď bude vo dverách, tak začne nariekať takto. No to bola ale prácička. Jaj, výborne. Si ty ale hrdina Dávid. Už nebudú duť nad nami severné vetry. Teplo bude a v záhrade si môžem už od skorej jary vypestovať melóny aj zeleninu. A čo to tu tak škrieka? Nevšímaj si, to je Patrikov syn. Nože, nech sa ti páči. Posaď sa, pochutnaj si na koláčikoch a buchtách, kým Patrik príde. Nech sa ti sily vrátia. No nie tieto, nech sa ti páči, sú mekušké. Aj môjmu malému dámy ste už vyhľadol, keď tak kričí. Ani by si neveril, koľko vie také dieťatko koláčov spapkať. No, môj malinký. No, tak jedz. Neboj sa, máme dosť. No, tak. Ja nechcem koláčiky, ja chcem mesko. Ale musíš pekne papať, aby si bol silný ako tvoje tatko. Aby si bol silný ako tvoje tatko. Tisíc bleskov a jedna striga. Čože si mi to dala za jedlo? Čože sa ti stalo? Silák, Dávid! Čože sú to za koláče, veď sa nedajú jesť? No a to už ako môj malý sa nimi krmí každý deň. Ja so svojimi zubami som prehryzol aj ten najtvrdší orech. Ale toto je. Buchty, môj milučky. Môj Patrik sa nimi krmí každý deň, ale nie len on, ale aj jeho dieťatko. Nože sa poď pozrieť. Poď. Papal, všetko papal, mama. Ale veď on má zuby. Už predstav si, on sa ti so zubami už narodil. Aký je veľký. Už tak podrástol. A predstav si, aký veľký môže byť aj jeho tatko. Ten sa v dome ani poriadne vypnúť nemôže. Ticho, a ty chceš s ním bojovať. Hovoríš, že Patrik sa takýmito buchtami napcháva každý deň? Veru. A hovoríš, že šiel za mnou na pobrežie? No, tak veru. No tak slnko je už vysoko, tak ja musím ísť za ním. Ale kdeže ty si išiel, veď on sa už každú chvíľu vráti. Nie, ja predsa len musím. Vieš, aj moji dvaja kamaráti ma čakajú a... No, a keby sme sa náhodou nestretli, tak odovzdaj Patrikovi toto moje najväčšie vyznamenanie. A povedz, že som mu kamarát a priateľ. Ale kdeže by si chodil, veď on už je iste na dvore. Nie, ja musím. Nož. Dobrého zdravia, Keď musíš... Prišla som sa opýtať, kedy bude ten zápas. Nebude. Akože nebude? Veď sa naň teší celé mesto. Tak choď a zavolaj Davida, či si nevidela, ako utekal. To Patrik tak. Ja. Ty? A nerozprávaj. Nie len silou, ale aj rozumom sa dá bojovať. Nože, hej. Patrika, kde máš? Nož, kde by bol doma? Práve
ráno, Mora, dobré ráno, chlapci. Na to si kupoval koštielku. Chod, Ježibaba jedna a roztrú po celom meste, ako zápasil silák Patrik so silákom Dávidom. To bude hamba. Ten sa veru k nám už nikdy nevráti. Pozri, ako uháňa za Patrikom na pobrežie. Váľa kroky, ako by ho niekto naháňal. To je hamba, celé mesto sa mi bude vysmievať. Len toľko a tak dlho, koľko si zaslúžiš. Ak budeš trénovať a svojou silou ľuďom v meste pomáhať, tak sa ti prestanú posmievať. Nášmu mestu Han zachránila česť. Aj prestaň! Vieš, koľko si mi napkala tých koláčov do hrdla? Ešte stále mi stoja v hrdle! Radšej zabehni krčmárovi a dones dobrý krčach vína. Ale čo nepovieš? Ako si veľmi skoro si zabudol, že som ťa pred Dávidom zachránila. Od dneška začneš trénovať. Je koniec redušeniu. Tak, keď chceš byť najsilnejším, musíš si to aj zaslúžiť. Bez práce nikomu koláče nepadajú do úst. A miesto vínka máš doma dobrú vodu. Tak, trénovať začneš hneď s týmito voňavými bokníkmi. Roznesieš ich po meste. A taký som zúbožený, že neviem, či zdvihnem ten košík. Ukážem s tebou, Patrik. Pomôžeme ti, aj keď si najsilnejší. To je robota pre chlapa. Chlieb roznášať, hlava holá, tie pletky v meste. No, ešte by si sa mi mal poďakovať, že som ti pred Dávidom česť zachránila. Nie to siláka, nad nášho Patrika nešíri sa o večer žiadna matrika. Hej, ktože so silákom zmôže, postavíš sa pred siláka, zderie ťa z kože. Ale za to jedna múdra žena, hlava otvorená, premohla a riadne doobehla, aj tie dve moce nemehla. Hej, ktože so silákom zmôže, veru, že ťa zderie z kože. Ale za to jedna múdra žena, hlava otvorená, premohla a riadne doobehla, aj tie dve moce nemehla. Ďakujem ti, Han. Ty si tá najlepšia a najmúdrejšia žena, akú si môže hrdina prijať. Naučila si ma, ako mám ďalej žiť. Ďakujem ti, Han. A skoro sa vráť, uvarím ti dobrý obed. Pečené mäsko a kapustičku. S tréningom začneš hneď však? Stotrepov je naša norma, aby bola dobrá forma. Viacej cvičme, nehovorme, a chceme byť vo forme. Predpažíme, zapažíme, upažíme, rozpažíme. Predpažíme, zapažíme, lenivosti zapražíme. Pripažíme, napražíme, zapražíme, upražíme, udržiavať v dobrej forme. Cvičením sa snažíme. Stotrepov je naša norma, aby bola dobrá forma. Viacej cvičme, nehovorme, ak chceme byť vo forme. Stotrepov je naša norma, aby bola dobrá forma. Viacej cvičme, nehovorme, ak chceme byť vo forme.